Tady je Crunch, podcast serveru Czech Crunch. Já jsem Česmír Strakatý a mým dnešním hostem je Dominik Želinský, publicista a sociolog ze Sociologického ústavu Slovenské akademie věd. Vítám vás, dobrý den. Ďakujem pekne za pozvanie. Vaše země, Slovensko, má za sebou hodně zajímavý rok, řečenou eufemicky. Atentát na premiéra Fica, de facto zestátnění slovenské televize a rozhlasu, ministryně kultury, která dělá šokující věci a radikální změny v některých důležitých kulturních a nejen kulturních institucí, pozastavení některých těch korupčních kauz a tak dále. Ptát se, jestli je to krize, je asi zbytečné, protože zjevně to asi je krize, zároveň jak hluboká vlastně je. Je to typický politický rej, který se prostě děje, anebo je to něco, co je skutečně zásadní? Nie, na Slovensku je to samozrejme kríza, je to veľká kríza, je to hlboká kríza, je to kríza, ktorá netrvá iba tento rok a je to kríza, ktorá trvá už minimálne povedzme 4-5 rokov. V širšom zmysle by sa dalo povedať, že je to kríza, ktorá trvá od roku 2018, vraždy Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej a ktorá potom vlastne vyeskalovala v období covidu a počas vlády Igora Matoviča a ktorá eventuálne dospela k znovu zvoleniu Roberta Fica za premiéra Slovenskej republiky a vlastne k súčasnej vláde Smeru, Hlasu a Slovenskej národnej strany. Tá kríza je naozaj veľmi hlboká, tá spoločnosť je ako brutálne rozdelená. Ja som rozmýšľal, že k čomu to pripodobniť. V Česku asi nájsť ťažko nejakú podobnú situáciu, možno tak ako druhé zvolenie Miloša Zemana a krízu, ktorá nejakým spôsobom vlastne fungovala okolo toho obdobia v tej spoločnosti, hej, tá polarizácia proste bola vysoká, ale to je ako veľmi nejaký mátny obraz toho. Proste tá spoločnosť je veľmi rozdelená, je veľmi ako poškodená aj tou covidovou krízou, aj tým konfliktom tých ostatných rokov. A určite vidíme rôzne vlastne zásadné veci, ktoré sa v tej spoločnosti dejú a ktoré sa dejú v jej politike, hej. Jednou z nich je samozrejme transformácia tej slovenskej zahraničnej politiky, povedzme smerom na východ alebo k nejakej multipolarite, ako asi skôr Robert Fico a Smer by povedali. A ďalšou je obsadenie proste kľúčových inštitúcií, ďalšou je zmena kultúrnej politiky, ktorú ste spomenali. Čiže je to hlboká kríza. Zmiňoval jsem ten atentát na začátku. Je to něco, co proměnilo Slovensko a proměnilo i Roberta Fica. Je vidět, že ta zkušenost a to všechno, co se dělo před ní i po ní a zejména po ní tedy, nějakým způsobem ovlivňuje to, jak se chová? Áno, ten atentát bol proste brutálnym zásahom ako do spoločnosti. To je niečo, čo presne tú krízu akoby iba ďalej prehlbilo. Je to moment, ktorý podľa mňa ukázal vlastne veľa o Slovensku, ukázal veľa ako negatívnych vecí. Napríklad ukázal slabosť slovenských inštitúcií. Neviem, či ste to sledovali bližšie, ale to bol ako jeden z takých klasických svojím spôsobom momentov na Slovensku, keď sme nevedeli, že kto za koho hovorí, kto vlastne sa vyjadruje, v koho rukách leží moc. Hej, niekoľko týždňov nebolo jasné, kto vlastne Slovensko vedie. A pravdepodobne vnútri Smeru ako strany prebiehal intenzívny konflikt medzi viacerými krídlami, medzi povedzme takým ako snahou uzmieriť tú spoločnosť na strane Roberta Kaliňáka, snahou ako politicky kapitalizovať na tom konflikte z povedzme pozícii Ľuboša Blahu alebo iných politikov. No a nakoniec vlastne Robert Fico sa veľmi prekvapivo povedzme z toho dostal, veľmi rýchlo. A ja nie som psychológ, ale to, čo vidíme, že sa stalo, je, že to Roberta Fica do nejakej miery radikalizovalo. On dovtedy nikdy nebol politikom, ktorý by úplne ako ponúkal nejakú veľkú ideologickú víziu. To zmenil ten atentát a zmenil to napríklad vlastne aj jeho prvý príhovor tesne pred európskymi voľbami, keď Robert Fico vystúpil a on vlastne explicitne zaramcoval ten atentát do takého veľkého ideologického príbehu boja ako malého Slovenska, respektíve toho, čo on nazýva suverénne európske štáty a nejakých veľkých európskych demokracií, ktoré vlastne on viní za snahu potrestať Smer a jeho osobne za teda nezávislé politické postoje vo vzťahu k Rusku a Ukrajine primárne. No mě napadá, vy jste zmínil ten
ideologický směr, který se jakoby objevil, a zmínil jste pana Blahu a některé další, tak to, co zaznívá z úst pana Fica, pana Blahy a dalších těch čelných představitelů, kteří jsou z těch, řekněme, já nechci říct extrémnějších, protože to možná není správné slovo. Radikálnějších. Mají nepochybně radikálnější rétoriku, tak to jsou věci, kteřím věří, o kterých jsou přesvědčení. Vy ten příklon na východ a nějaké multipolarita a vyjednávání s Ruskem a s Čínou a s tímhle vším, čili to je něco a pan Blaha a jeho cesty do Ruska a to, jak tam objevoval, že tam jsou obchody a podobné věci. Nezabudneme, že Robert Fico tiež avizoval, že pôjde do Ruska. Ano, to je pravda. Poprosil o to ve vysílání ruské televize. Tohle všechno je přesvědčení, je to pragmatismus, je to kalkul, nebo je to vyslovení něco, co je prostě hluboká nějaká vnitřní ideologie těch lidí? Ja si myslím, že sú to dve veci odrazu, by som povedal. Na jednej strane niečo ako politika 4 svetových strán, ako Robert Fico nazýva vlastne túto svoju stratégiu. Miloš Zeman tady v Česku, když jste ho zmínil předtím, taky byl příznivcem toho a rád jednal s Čínou a do nějaké míry rád jednal i s Ruskem. Určite. V tomto si myslím, že často sa hovorí o nejakých obrovských rozdieloch medzi ako slovenskou a českou politikou. Ja si myslím, že sú v niečom ako trochu menšie, než sa to možno zdá dnes na prvý pohľad. Ale presne vlastne politika takzvané 4 svetových strán, niečo, čo Robert Fico ako artikuloval už povedzme predtým, ale určite nie takým radikálnym spôsobom. Podľa mňa treba pochopiť to, že akým spôsobom, aká bola trajektória Smeru ako politickej strany, najmä po tých prehratých voľbách v roku 2020, keď vlastne došlo k tomu, že za prvé Smer prehral voľby, bol do značnej miery sprofanovanou politickou stranou, vyzeralo to, že bude smerovať na nejaké ako smetisko dejín a ešte k tomu došlo vlastne k tomu, že sa Smer rozštiepil na dva prúdy. Vznikol Hlas pod vedením Petra Pellegriniho, ktorý mal byť, tak povediac, umiernenou sociálnou demokraciou a tak sa profiloval aj dodnes. A čo sa stalo je, že Hlas vlastne prevzal značnú časť voličov Smeru a naviazal na seba, povedzme, taký ten sociálno-demokratickejší, umiernený elektorát, a nadviazal na seba nejakých prvovoličov a tak podobne. Robert Fico, ktorý už v tom čase vlastne chcel z politiky odísť a tak povediac ponúkal ten Smer Petrovi Pellegrinimu, tak zostal sám s upadajúcou politickou stranou, ktorú opustili jej vlastne špičky. A tá strana klesala až na hranicu vtedy okolo 6-7-8%, čiže ako z tých, povedzme, 44, ktoré mal Smer v roku 2012, hej, na úplný fragment. Lenže to, čo sa stalo, je, že v tom momente udrel COVID a vznikla vláda Igora Matoviča, ktorá bola aj veľmi osobne zainteresovaná do nejakej politiky pomsty voči Robertovi Ficovi. A Robert Fico v tom momente, keď prišiel o ten umiernený elektorát, tak mu zostal iba ten radikálny. A oni vlastne začali transformovať tú ideológiu Smeru, povedzme z nejakej národne orientovanej sociálnej demokracie, čím ďalej, tým viac, na vznikajúci protestný elektorát, ktorý proste sme videli. Ale pak sa bavíme o pragmatizmu, de facto. Určite sa bavíme o pragmatizme, ale ja si myslím, že tam je nejaká afinita medzi tým, že čo oni si akoby myslia, že Robert Fico hovoril o tej politike 4 svetových strán, on proste nemá ako s tým Ruskom nejaký zásadný problém, ale na to bol schopný nadviazať veľmi pragmatický spôsob, veľmi ako bezškrupulózny spôsob, ktorým siahol po radikálnejšom elektoráte. A po tom atentátu a vzhledem k tomu vývoji, tak se z toho, co byl bezskrupulózní, vy jste zmínil, a nějaký opravdu pragmatický rétorika pro to oslovení toho, řekněme, radikálnějšího elektorátu, nebo prostě oslovení co nejširšího elektorátu, stala se z toho vlastně, je to zinternalizované. Je to určite zinternalizované v tomto momente. Je to naozaj tak, že Robert Fico aj on... Z pragmatizmu sa stalo přesvedčení. No, určite sa to rozvíja ako do nejakej väčšej do nejakej solidnejšej ideologickej pozície. Ale lidé na to slyší. To je otázka. Po těch volbách a potom, co se dělo ten poslední rok, to je opravdu turbulentní a přišel i ten konsolidační balíček, který přinesl zvyšování daní a podobné věci. Ešte ho nepriniesol, protože ešte čakáme vlastně na január, kedy... Ano, přinese. Tak to je něco, co tady bylo strašně nepopulární. Hej. A nešlo to tak daleko, jako to jde na Slovensku. Zdaleka ne. Jak se na to teď dívají Slováci tady?
No, to podľa mňa vidíme vlastne v tých prieskumoch. Ja by som ešte možno k tomu atentátu podotkol, že je veľmi zaujímavé, že ten atentát, on zarezonoval v tej spoločnosti. Dnes už si na ňo veľa ľudí, okrem Roberta Fica, až tak nespomenie. Ale to neznamená, že ako nemal práve na tú ideológiu a na ten ako konflikt vplyv. Ale na čo vidíme, že nemal veľký vplyv, sú preferencie. Smer tesne po atentáte prehral európske voľby, respektíve skončil druhý. Od tej doby proste je evidentné, že Robert Fico asi narazil na strop v tej slovenskej spoločnosti toho, čo je schopný s touto retorikou mobilizovať. To je stále dosť ľudí, okolo tých 20 niečo percent, ale vyzerá to tak, že ak sa pozrieme na tie volebné modely a na tie volebné prieskumy, tak vlastne klesá ani nie tak, povedzme, podpora, ako vlastne vôbec ochota zúčastniť sa volieb napríklad. Hej? Čiže vidíme, že proste Smeru proste klesajú tí voliči, odchádzajú. Oni odchádzajú buď do pozície nevoličov, alebo miestami aj k radikálnejším alternatívam typu napríklad Republika na Slovensku. Že pre nich trebárs zase není úplne povedzme pohodlné, to, čo vidia ako, aj oni ako nejaký pragmatický kalkul zo strany Roberta Fica. Čiže to, čo to robí voličom, je pravdepodobne demobilizácia. Ja si myslím, že v tej perspektíve toho ďalšieho roka, kedy naplno udrie ten konsolidačný balíček, tak budeme vidieť, že Smeru pravdepodobne budú klesať preferencie. To, čo ja by som sa bál, je, že na toto vlastne Smer bude reagovať jediným spôsobom, akým bude môcť, a to bude ako ďalším vyostrením tej kultúrnej vojny. No a ta kulturná vojna, čili to, co dělá třeba paní ministryně kultury na ministerstvu kultury, protože to je přece, ona je to tak trochu tou tváří a vedle pana Blahy a dalších, to je vlastně součást toho přemýšlení, toho pragmatismu té moci, to znamená, že tady máme kulturní válku, protože vy o ní chcete slyšet a určitě tomu i částečně věříme, někteří z nás, možná víc, někteří míň. Je to tak? Áno, ale to je tá otázka kultúry, to si myslím, že to je aj naozaj ako otázka presvedčenia Martiny Šimkovičovej. Nezabudeme na to, že Martina Šimkovičová a tí ľudia, ktorými je ona obklopená, tak to nie sú vlastne ani stranici Slovenskej národnej strany. To je vlastne výsledok fúzie krajine pravicového spektra na Slovensku, ktoré sa podarilo pod hlavičkou, respektíve kandidátkou Slovenskej národnej strany, jej predsedovi Andrejovi Dankovi dať dohromady pred voľbami minulý rok. A tí ľudia vlastne pochádzajú z prostredia fakt akoby krajine pravicového, antisystémových alternatívnych médií. A on takýmto spôsobom vlastne vyskladal systém rôznych voľných osobností, pre ktoré si myslím, že to aj má naozaj ako ideologický charakter. Nezabudneme na to, že Martina Šimkovičová, ako sa dostala kde je, ona bola predtým populárnou vlastne moderátorkou v slovenskej televízii Markiza, myslím. A ona vlastne tú pozíciu strátila kvôli nejakým antiimigračným vyjadreniam na sociálnych sieťach. A potom teda sa dostala k tomu, že vlastne založila TV Slovan a veľmi intenzívne sa zapojila tiež do toho protikovidového boja. No, ta otázka vlastně mířila na to, jestli to, co se děje na ministerstvu kultury, je skutečně to podstatné, anebo to je to, o čem se tady máme jakoby hádat a co je ta kulturní válka a zatím jdou změny v justici, ministerstvu spravedlnosti a nějaké jako podstatnější věci, které víc ovlivňují to, jak skutečně bude Slovensko fungovat. A teď nechci jako zmenšit důležitost těch kulturních institucí. Na druhou stranu to, kdo vede teď Národní galerii nebo něco jiného, asi je něco, co se dá velmi jednoduše změnit, ale není to úplně to nejpodstatnější. Áno, hej, ako tam si myslím, že tam sú aj systémové procesy, lebo tam dochádza napríklad zmenám pod kuratelou teda Ministerstva kultúry, dochádza napríklad k zmene fungovania fondu na podporu umenia. Spomínali sme aj zoštátnenie RTVS, to je rovnako vlastne pod kuratelou Ministerstva kultúry, takže tam dochádza aj ku systémovým zmenám, ktoré sú súčasťou vlastne nejakej ideologickej perspektívy, ktorú tí ľudia za sebou prinášajú, ale povedzme aj opäť ako nejaké ideológie politiky pomsty vlastne z tej druhej strany. Ale určite ja by som neumenšoval ako ten význam tých zmien v tom kultúrnom poli, ale samozrejme, že možno, že
sú z nejakého pohľadu ako big picture sekundárne k práve zmenám prostě v rámci justície. No, vy říkáte, že jsou možná sekundárné, ale zároveň vlastně se o nich často nejvíc mluví, protože jsou velmi viditelné, je tam ta tvář té paní ministryně, která říká šokující věci místy a celá ta skupina okolo ní, vlastně vy jste to zmínil, jsou to volní radikálové. Ano. Čili vlastně je to velmi, velmi kontroverzní a velmi vybužující, zatímco vedle toho jsou ty věci, které jsou vlastně složitější a vlastně se o nich hůř mluví a nemají tu tvář. Určite to je tak, že ministerstvo kultúry aj vzhľadom k tomu, kto vlastne stojí v opozícii proti ministerke Šimkovičovej, čo sú výrazné osobnosti slovenského kultúrneho života, tak tento konflikt je schopný ako mobilizovať oveľa viacej pozornosti vo verejnej sfére. A zároveň je to, myslím si, aj celkom strategické, povedzme zo strany či už tej kultúrnej alebo politickej opozície, pretože sú to veci, ktoré sú veľmi viditeľné a sú to veci, na ktoré ľudia veľmi počujú na Slovensku, samozrejme. Proste transformácie tých kultúrnych inštitúcií, nejaká naozaj ako radikálna retorika ministerky kultúry, ktorá povedzme hraničí naozaj s nejakým ako, no nie hraničí, ale je ako etnonacionalistická, keď hovorí, že kultúra na Slovensku bude slovenská a žiadna iná a takéto veci. Takže určite ako v tej ekonomii pozornosti to priťahuje pomerne dosť. A zároveň ja si nemyslím, že by to nejak, povedzme, že strhávalo veľmi pozornosť k úplne sekundárnym veciam. Ten konflikt je proste široký, zasahuje rôzne sféry. No, zmínil jste to rozdělení. Ukazuje se, že diskuze je vlastně v tuhle chvíli už nemožná, že na těch obou stranách a teď vlastně tak trochu mířím i na tu stranu, řekněme demokratickou, nebo jak to říct, prostě v tuhle chvíli opoziční, tak tam jsou prostě jednak osobnosti, ale třeba i novináři, kteří, jejichž retorika je vlastně taky do jisté míry radikální a protificovská a protivládní a tak dále. A je to možná pochopitelné, protože prostě proti nim se dělají nějaké aktivní kroky a je pravda, že pan Fico o novinářích mluví strašně. Ano. A to tady Miloš Zeman svého času s Kalašnikovem, to je vlastně velmi, velmi podobné nebo horší. Myslím, že je horší, to je možná. Ano. Tak nicméně to vlastně může být zase pro ten druhý tábor mobilizující, že jo? Protože ti novináři tady, oni o nás mluví zlé a tak dále, takže my jsme za tím Ficem. Áno, nepochybne. Akože ja si myslím, že určite niekde existuje nejaký stred, myslím si, že koalícia a opozícia v niektorých otázkach spolu hovoria, špeciálne vlastne vo chvíli, keď vidíme, že aj tá koalícia v súčasnosti má značné problémy a drolí sa. K tomu sa dostaneme. Sa určite dostaneme, ale máte pravdu, to je proste symptom tej polarizácie, že na každej strane vlastne vzniká pocit absolútnej pravdy. A pokiaľ nie absolútnej pravdy, tak ochoty vlastne pokiaľ nie absolútnej pravdy, tak skôr vlastne takej ochoty prehliadnúť aj vlastné problémy, pretože jednoducho za žiadnych okolností nesmie vyhrať tá druhá strana. A určite aj tá retorika slovenských, povedzme, novinárov, slovenskej kultúrnej obce, ktorá vlastne nemá často problém prirovnať Roberta Fica k Adolfovi Hitlerovi a takéto akoby podobné excesy, tak áno, aj to je akože súčasť problému, s ktorým si na Slovensku nevieme rady. Ja to vnímam celé vlastne ako súčasť toho systému, v ktorom proste sú ako it takes two to tango, v ktorom vlastne sú dva veľmi vyhranené politické bloky. Ale treba možno povedať ešte... Ale pak tam asi chybí, moc se omlouvám, ale pak tam asi chybí nějaký hlas středový, nestranný, objektivní, protože vlastně taková pozice už je v tuhle chvíli nezajímavá možná i pro diváky a posluchače, kteří prostě jsou v těch jedných táborech a je to všechno velmi jako emotivní a vyostřené a jako z pochopitelných důvodů, protože se jedná o důležité věci. Že? Áno. Nie, akože tá polarizácia, ona má svoje dôvody a podľa mňa je veľmi logické, že vlastne sa tie tábory dostávajú do týchto radikálnych pozícií. Hej? Veľmi radikálne to vnímali v tom priebehu rokov 2020-2024 ten povedzme tábor, ktorý stojí za Robertom Ficom, ktorý vnímal všetky tie ako obmedzenia slobody počas covidu a takéto veci a vnímal tú radikálnu retoriku vtedy z úst Igora Matoviča a jeho vlády. Veľmi citlivo to vníma ten súčasný opozičný tábor, ktorý proste vidí tie zásahy do justície, do toho systému. Je to podľa mňa celkom odôvodnené. A ten stred akoby v spoločnosti existuje, ale je pravda, že existuje relatívne málo ako hlasov, ktoré by vlastne vyjadrovali nejaký typ jeho záujmov a je to nielen preto, že tí ľudia sú polarizovaní, ale tá polarizácia zo sebou prináša aj
efekt, v ktorom vlastne umiernený hlas, tak povediac, evokuje kolaborantstvo. Hej? A to je podľa mňa, to je problém. Ale to je dlhodobý problém Slovenska, na Slovensku aj sociálna veda, aj ten žurnalizmus vlastne veľmi dlho je proste politizovaný. Neexistujú v ňom neutrálne hlasy. A říkáte, když někdo se snaží o nějaký ne neutrální hlas, ale nějaký neutrálnější hlas, tak je obviňován, a my to známe i z Česka jistě v daleko menším a méně vyhroceném měřítku, nicméně taky, kdo je místy chápavý a třeba nějakým způsobem smířlivý k Andreji Babišovi, tak je Babišovec, a to je samozřejmě, to není srovnatelné s tím, co se děje na Slovensku, ale je to vlastne podobné. Ale nejako vidíme to na tom, že ja neviem, keby som mal hovoriť konkrétne príklady, tak určite existujú žurnalisti typu Samo Marec, ktorí treba sa snažia ako artikulovať nejakú chápavejšiu pozíciu aj voči tým voličom Smeru a Hlasu, povedzme, alebo najmä Hlasu, ktorý má, povedzme, ešte do nejakej miery trošku ten umiernenejší elektorát. A myslím si, že tiež sa akože ocitajú vlastne v tej problematickej pozícii, že sa od nich vyžaduje nejaký typ ako jednoznačného jasného názoru, ktorý stotožní tú druhú stranu s absolútnym zlom. To je proste nejaký sociálno-politický fakt polarizácia, ako to vlastne v tej spoločnosti funguje. Akorát, jak to pak, kudy z toho ven? No, podľa mňa existujú dve stratégie. Jednou je nejaké postupné utlmenie toho konfliktu, ktoré príde z únavou spoločnosti. Nie som si istý, že je možné takúto vyostrenú situáciu udržiavať dlhodobo ani z jednej strany. A už len preto, že to eventuálne naozaj vedia aj k demobilizácii. Nielen k mobilizácii, ale aj k tomu, že tí ľudia sú unavení, prestávajú veriť tej politike. Druhou alternatívou by bolo, že by sa stalo niečo veľké, ako napríklad atentát na premiéra, a tie strany by sa naprieč koalično-opozičným spektrom dohodli, že existujú nejaké limity toho politického procesu. Ale to sa nestalo předtím? Ale to sa nestalo a ono sa to samozrejme nestalo z logických dôvodov, pretože politikov ako Robert Fico ten konflikt živí, hej. Ako som spomínal, proste on prišiel o ten umiernený elektorát, o ten sociálno-demokratický elektorát. Jasne, a na druhou stranu, tú druhou stranu to taky živí. A tu druhá strana potřebuje svého Fica a Šuta Eštoka a všechny tyhle ty Pellegriniho, aby se proti ním mohli vymezit a postavili na tom tu svoji kampaň. Len to vlastne má ako katastrofálne dopady, aspoň z mojej perspektívy, na tú politiku, pretože potom sa nezaoberáme ničím iným, než Robertom Ficom a jeho excesmi a úplne strácame nejakú ako vecnú podstatu politiky. A to je niečo, čo by som povedal, že sa trošku na Slovensku aj stalo. A trochu sa to bohužiaľ stalo aj slovenskej opozícii, ktorá je v tejto chvíli ako uchytená v takej reaktívnej pozícii, v ktorej vlastne je fixovaná na Roberta Fica, je fixovaná na tie problémy, ktoré jeho vláda vytvára, a akoby nevie nájsť nejaké témy, ktoré by sa pohybovali mimo toho jej vlastného spektra. Když kritik by jistě namítl, když se bojuje o demokracii, tak je těžké, tak to nepochybně může vnímat slovenská opozice, je těžké mluvit o něčem jiném a nebýt reaktivní, když ten, kdo je aktivní, tak jeho kroky jsou vlastně destruktivní. Ja ako kritik tohto postoja by som povedal, že to je samozrejme pravda, ale myslím si, že zároveň súčasťou tej politiky je snaha vlastne rozšíriť to spektrum a vytvoriť aj nejaké svoje vlastné hracie pole, na ktorom môžete s Robertom Ficom bojovať v priestore, ktorý je mu cudzí. Alebo v priestore, ktorý ste mu vy prevzali. No a když se teď bavíme o těch třenicích a o tom rozpadu ve vládní koalici okolo Roberta Fica, to už začalo někdy na podzim, tak co se vlastně děje? No, to trvá dlhodobo. To trvá dlhodobo minimálne od zvolenia Petra Pellegriniho za prezidenta Slovenska, keď Peter Pellegrini vlastne opustil Hlas a predsedom Hlasu sa stal neskôr Matúš Šuta Eštok. A Peter Pellegrini tým, že vlastne vyhral prezidentské voľby, uvoľnil miesto predsedu parlamentu, ktoré si začala nárokovať Slovenská národná strana. To je pán Danko. To je pán Danko. To však z pozície Hlasu, ale ani koaličnej zmluvy, nie je veľmi prípustné. Pretože pre Hlas by to boli zbytočne strátené politické body, ak by takúto významnú pozíciu prepustili len tak pre nič za nič v podstate Andrejovi Dankovi. A tam sa začal veľmi silný konflikt medzi Hlasom a SNS, do ktorého treba Smer a Robert Fico sa snažia veľmi nevstupovať, ale tento konflikt, ktorý trvá už niekoľko mesiacov, dospel do štádia, že
v rámci SNS sa vytvorili dva tábory, respektíve otrhla sa menšia časť jej poslaneckého klubu, tzv. Huliakovci alebo Národná koalícia. Možno, že poslucháči už Rudolfa Huliaka poznajú, najostrejší strelec medveďov na Slovensku a starosta Otčovej. A toto je teda ako frakcia, ktorá sa vlastne otrhla a v tejto chvíli funguje ako viac či menej voľné uskupenie 3 poslancov, ktorí sa pokúšajú nadobudnúť vlastný politický kapitál. Na druhej strane vidíme, že Hlas sám je oslabený, pretože Matúš Šutaj-Eštok napriek pomerne suverénnemu profilu na sociálnych sieťach sa ukázal ako neveľmi silný predseda. A strana, ktorá podobne ako Slovenská národná strana, v sebe zahrňa viacero rôznych poslaneckých, teda vlastne 2 minimálne sú poslanecké kluby Dobrej voľby, to bola pôvodne iná ľavicová strana a Nového hlasu, tak sa začína tiež vlastne vnútorne trhať, pretože sa ukázalo, že je tam skupina poslancov, ktorí nie celkom súhlasia s tými krokmi, ktoré vláda Roberta Fica robí. Takže dnes vidíme, že sa vyčleňuje skupina tzv. Migaľovcov okolo Samuela Migaľa, tiež apropo bývalého vlastne novinára a reportéra televízie Markíza, myslím tiež, ktorý teda vyjadruje vlastne čím ďalej tým väčšiu mieru nespokojnosti so smerom, ktorý nadobúda vláda Roberta Fica. Ja by som napríklad povedal, že je zaujímavé, že nedávno Samuel Migaľ povedal, že pokiaľ teda Robert Fico, Andrej Danko pôjdu do Moskvy, tak on pôjde do Kieva. Hej? Čiže tam vidíme, že proste v tej koalícii to veľmi vrie. A apropos, tento konflikt v rámci Hlasu samotného, ktorý už dospel do štádia, že Samuel Migaľ opakovane blokuje hlasovania parlamentu proti vlastnej koalícii, tak môže byť v dlhodobej perspektíve ešte dôležitejší než ten rozkol v SNS. V tejto chvíli je tá situácia taká, že tá vláda je vratká a je naozaj slabá a vlastne sa vytvára otázka, že či naozaj bude schopná dovládnuť celé tie 4 roky. No, Robert Fico už o tom, mám pocit, začíná trošku mluvit, že jsou tu jiná možná řešení, tak jako se spekulovalo o potenciálně předčasných volbách. Ano. Na druhou stranu, bylo by to teď chytré? Nebo nebo naopak by to možná bylo chytré, protože ještě tu nějaká popularita je, já nevím. To je dobrá otázka. Samozrejme, že dá sa na to pozerať 2 uhlami pohľadu. Ja si myslím, že Robert Fico a koalícia to možno aj v nejakom momente zvažovali, respektíve strana Smer. Nie len kvôli tomu, že ešte nejaká popularita tu je, ale nepochybne aj preto, že sa boja vlastne tých politických dopadov konsolidačného balíčka. Ale aj preto, že možno zvažovali, že pokiaľ by sa im podarilo ísť do predčasných volieb teraz, opäť ich vyhrať, tak v mimoparlamentnej opozícii, tak povediac, rastie strana Republika, čo je krajne pravicová vlastne strana, ktorá pôvodne vyrastla z strany tzv. Kotlebovcov, Mariana Kotlebu, ale vlastne snaží sa vystupovať ako taká tá moderná európska krajina pravica. Tak tá sa aktuálne pohybuje okolo 7-8% a je možné, že to by bol v budúcnosti stabilnejší koaličný partner než SNS. Myslím, ale radikálnejší. Ale možno, že menej politicky skúsený, možno, že jednotnejší ako poslanecký blok a slabší proste politicky, ktorý by vlastne sa dal využiť takýmto spôsobom. Ale je to strašne veľké riziko. Na druhej strane je to menšie riziko, než to bolo povedzme pred 2 rokmi, pretože začiatkom tohto roka samozrejme koalícia Roberta Fica presadila svoj kľúčový záujem a to bola novelizácia trestného zákona, ktorým si sami do nejakej miery zabezpečili beztrestnosť, takže teraz je to trošku viacej free game, než to bolo. Úplne by som to nevylučoval, ale myslím si, že je to obrovský risk. Teď myslíte ty předčasné volby. Tak. Takže je to možné, že přijdou, ale zároveň je otázka, kdo by z toho co získal. Je to presne tak. V tuhle chvíli to rozložení těch sil může se stát, že kdyby byly předčasné volby, řekněme někdy v průběhu příštího roku, takže například ty opoziční síly
okolo progresivného Slovenska a dalších můžou být dost silné na to, aby převzali vládu? No s jedinou podmienkou, že by boli schopní ísť do vlády s Hlasom pravdepodobne. Bez Hlasu vlastne nie je možné zostaviť v tejto chvíli parlamentnú väčšinu na ich strane a to je zase vlastne problematizované tým konfliktom v rámci Hlasu, ktorý je opäť vlastne, jak som spomínal, rozdelený na dve časti, z ktorých jedna nepochybne sympatizuje do nejakej miery s tou opozíciou, na druhej strane druhá pod Matúšom Šutajom Eštokom je veľmi radikálna a je bližšia svojou retorikou Smeru, ďaleko bližšia svojou retorikou Smeru, než komukoľvek z opozície. Tím pádem asi nějaké uklidnění emocí v roce 2025 se na Slovensku moc čekat nedá. To si nemyslím. Teda myslím si, že to tak je, že sa nedá čakať upokojenie emócií. To, čo sa dá čakať pri najlepšom, je naozaj demobilizácia a únava. Tak uvidíme, jak to dopadne. Já vám děkuji za rozhovor. Dobre, ďakujem veľmi pekne.